Gratulujeme Slovensko, taká milá pozornosť organizačného výboru, sami to vidíte, ten nápis, ktorý v hornej časti obrazovky chvíľku svietil nad ukazovateľom skóre. Ľubo Bartečko štartuje to gratulačné kolo, hráč, ktorý 2 gólmi má najväčšiu zásluhu na našom víťazstve, predovšetkým kvôli tomu, že ten druhý prišiel 13 sekúnd pred koncom. Gratulácia s Kristiánom Budajom, s brankárom, s ktorým absolvoval začiatok extraligovej sezóny v Kežmarku. Kristián Budaj nedostal príležitosť, myslím, že Levente Super, maďarský brankár, si skutočne zaslúži absolutórium za to, ako odolával slovenskej kanonáde. 52 streleckých pokusov a absolútna väčšina z nich prišla v tretej tretine, dokonca nadpolovičná väčšina, pretože po 40 minútach mali Slováci na svojom konte 25 striel, v tej tretej tretine 27, čiže to vychádza strela každých 45 sekúnd plus mínus. To bola obrovská kanonáda, ktorá napokon priniesla víťazstvo na našu stranu. V tejto chvíli už len odovzdávame slovo do bratislavského štúdia Marcelovi Merčiakovi, Ivanovi Dorničovi a Mirovi Huntatovi.